Veľmi rád by som sa podelil keď jedným krídlom, ale ja predsa rozdelím na dve časti. Tá jedna patrí mojej rodine, bez ktorej by som si ja moju prácu nevedel predstaviť. Tú druhú časť by som ponechal tu na v tejto krásnej budove, kde sa cítim síce doma, ale mám trošku trému.